sme zodpovedali, ja som už tam povedala, ktorý si tak zapísala si pani.
Svetého nech je s vami všetkými. Dnes slávime sviatok svätej rodiny. Slávime tak prichádza, že najsvätejšie rodiny a svätej rodiny, tak hovorí cirkev. A chceme naozaj sa tak od tejto rodiny tak nejako nielenže učiť, ale byť v tej láske tejto rodiny, byť akoby členmi, že sme vlastne ich synovia, ich dcery, tak otvorme teraz svoje srdce a vyznajme svoje deti. Smiluj sa nad nami, Pane. Ukáž nám, Pane, svoje milosrdenstvo. Nech sa smiluje nad nami všemohúci Boh, kde nám hriechy odpustí a nech nás privedie do života večného. Bude sa radovať zo svojich detí a budú vyslyšané jeho modlitby.
Kto si váži otca, bude dlho žiť. A kto poslúcha otca, potešuje matku. Syn môj, buď oporou svojmu otcovi v starobe, a nezarmucuj ho, kým je nažive. Ak slavne na mysli, buď trpezlivý. A neohrdaj ním, kým ty si pri plnej sile. Nezabudne sa ti, že si mal súcit s otcom a odráta sa ti z hriechov, ktoré si napáchal. Počuli sme Božie slovo. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Kolosanom. Bratia, ako Boží vyvolenci, svätí a milovaní, oblečte si hlboké milosrdenstvo, láskavosť, pokoru, miernosť a trpezlivosť. Znášajte sa navzájom a opúšťajte si, aby mal niekto niečo proti druhému. Ako Pán opustil vám, tak aj vy. Ale nad všetko toto majte lásku, ktorá je zvestom dokonalosti. A vo vašich srdciach nech vládne Kristov pokoj. Preň ste aj povolaní v jednom tele a buďte vďační. Kristovo slovo nech vo vás bohato prebýva. Vo všetkej múdrosti sa navzájom poučajte a napomínajte a pod vplyvom milosti spievajte Bohu vo svojich srdciach žalmy, hymny a duchovné piesne. A všetko, čo hovoríte alebo konáte, všetko robte v mene Pána Ježiša a skrze neho vzdávajte vďaky Bohu Otcovi. Ženy, podriadujte sa mužom, ako sa slúži Pánovi. Muži, milujte manželky a nebuďte voči nim nevrlí. Deti, poslúchajte rodičov vo všetkom, lebo je to milé Pánovi. Otcovia, nedráždite svoje deti, aby nezmalo mysel nevy.
Počuli sme Božie slovo. Hospodine, mudrcov sa Jozefovi vo sne zjavil pán aniel a povedal: Vstaň, vezmi so sebou dieťa a matku, pôjdi do Egypta a zostan tam, kým ti nedám vedieť. Lebo Herodes bude hľadať dieťa, aby ho zmárnil. On vstal, vzal za noci dieťa jeho matku a odišiel do Egypta. Tam zostal už do Herodesovej smrti, aby sa splnilo, čo povedal pán ústami proroka: Z Egypta som povolal svojho syna. Po Herodesovej smrti sa pánov aniel zjavil ústne Jozefovi v Egypte a povedal mu: Vstaň, vezmi so sebou dieťa jeho matku a choď do izraelskej krajiny. Tí, čo strieľali na život dieťaťa, už pomreli. On vstal, vzal dieťa jeho matku a vrátil sa do izraelskej krajiny. Ale keď sa dopočul, že v Judei kráľuje Archelaus namiesto svojho otca Herodesa, bál sa tá ísť. Varovaný vo sne odobral sa do galilejského kraja. Keď tam prišiel, usadil sa v meste, ktoré sa volá Nazaret, aby sa splnilo, čo predpovedali proroci. Budú ho volať Nazaretský. Počuli sme slovo Pánovo. Dnešný deň rozjímať, možno aj v manželstve, v rodine,
Myslím si, že mnoho mladých ľudí a mnoho tých, ktorí chcú vstúpiť do manželstva, myslím si, že majú taký maličký strach, že čo bude, či je to naozaj partner na celý život. A kým začnem čítať pastierske listy, mi to trochu prichádza taká namysel, taká vec, keď sme boli takí malí, tak nám hovorili, že nájdite si svojho partnera, takže také pozvanie, že keď manželia ja sedeli pri sebe, potom na to požiadali, že nájdite si svojho partnera. Bratia a sestry, prežívame radostný čas Vianoc. Pre kresťanov jeden z najväčších sviatkov, pre všetkých čas radosti. Aspoň to tak cítime, že by mal byť časom radosti pre všetkých. Je na mieste pýtať sa, čo je dôvodom tejto nevšetnej radosti, darčeky, áno, aj darčeky. Ale tie predsa dávame, dostávame aj pri iných príležitostiach. Nie je pochyb, že k čarom Vianoc jednoznačne prispieva čarom rodinného spoločenstva. Hovorí sa, že na Vianoce by nikto nemal byť sám. A tu prichádzam k hlavnej myšlienke motivovaný aj názvom knihy svätého Pána Boha Jána Pavla II. Dar a tajomstvo. Totiž všetko, čo je dôvodom vianočnej radosti, možno vyjadriť slovami dar a rodina. Boh nám v osobe svojho syna dáva dar nad všetky dary a prijíma nás do svojej rodiny. Dieťa v jasliach je živý dar pre nás, pre rodinu Božích detí. Preto apoštol Ján píše vo svojom evanjeliu, veď Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul nik, kto v neho verí, a aby mal väčší život. Tento Boží dar je vyjadrením Božej lásky, je pravdivým darom. Učí nás, aby sme sa takýmto živým a pravdivým a hodnotným darom stávali aj my. Darom pre rodinu, darom pre spoločenstvo. Lebo dar, ktorý sa len tvári ako hodnotný, je po spoznaní opravdivej hodnoty odsúdený na vyhodenie. Boh nás obdarúva a zároveň prijíma do svojej rodiny. Osamelosť v nej nemá miesto. V jeho očiach sme všetci vzácni. V apoštolskej exhortácii Familiaris Consortio nás svätý Ján Pavol II povzbudzuje. Naša doba potrebuje múdrosť. Človek je obraz milujúceho Boha, lásky. Boh stvoril človeka ako muža a ženu na svoj obraz a podobu. Tým, že ho z lásky povolal život, zároveň ho aj určil pre lásku a pre život v spoločenstve. Veď ako veríme, Boh je spoločenstvom osôb navzájom zjednotených v láske. Preto aj kresťanské zjavenie poznáva dva vlastné spôsoby na realizovanie povolania ľudskej osoby v jej celistvosti láskou, manželstvom a panenstvom. Obe, každé svojím spôsobom, sú verným prejavom najlepšej pravdy o človeku, pravdy, že človek je na Boží obraz. Totiž láska človeka zahŕňa aj ľudské telo a telo má účasť na duchovnej láske. Manželstvo a rodine sa vytvára súhľad medzi osobným vzťahom, manželský vzťah, otcovstvo a materstvo, vzťah detí a súrodencov, ktorými sa každý človek povádza do ľudskej rodiny i do Božej rodiny, ktorá je cirkev. Rodinná modlitba, ku ktorej vás chcem osobitne povzbudiť, má svoje charakteristické znaky. Je to spoločná modlitba manžela a manželky, rodičov a detí. Prvoradou a nevyhnutnou zložkou výchovy k modlitbe je konkrétny príklad a živé svedectvo rodičov. Taký otec a taká matka, čo sa modlia spolu s deťmi, čím prejavujú svoje kráľovské kniazstvo, zostupujú do hĺbky srdc detí, kde zanechávajú stopy, ktoré nedokážu zmazať ani budúce životné udalosti. Počujeme slova pápeža Pavla VI, ako povzbudzuje rodičov. Matky, učíte svoje deti kresťanské modlitby, pripravujete svoje deti za pomoci kňaza, nie naopak kňazi za pomoci matiek, na sviatosti prvých rokov, na sviatosť mierenia, na Eucharistiu a birmovanie.
Navíkajte ich, aby mysleli na trpiaceho Krista, keď ochorejú, aby vzývali o pomoc Pánu Máriu a svätých. Modlite sa v rodine a ženec a vy pozorie, modlite sa aspoň občas s deťmi a s celým rodinným spoločenstvom. Váš príklad sprevádzaný čestným zmýšľaním i konaním a podporený spoločnou modlitbou má takú váhu ako škola pre život, ako zvlášť záslužný bohoslužobný úkon. Takto vnášajte pokoj do svojich domov, pokoj tomuto domu. A nezabúdajte, že takto budujete cirkev. Obraciam sa, pokračuje svätý Ján Pavol II, s chvením a so starostlivosťou na vás, manželia, na vás, otcovia a matky rodín, na vás, mladí chlapci a dievčatá, ktorí ste budúcnosťou a nádejou cirkvi sveta a ktorí budete oporou a hybnou silou rodín v 3000 ročí. Na vás, ctihodní a milovaní bratia biskupskej a kňazskej služby. Na vás, drahí reholníci a reholníčky, na vás, duše zasvetené Bohu, ktorý vydávate manželom svedectvo o najlepšej pravde lásky k Bohu. Na vás, všetci zdravo zmýšľajúci ľudia, ktorí máte z akékoľvek príčiny obavy o osud rodiny. Budúci osud ľudského rodu závisí od rodiny. Chcem vyprosiť ochranu svätej nazaretskej rodiny našim rodinám. Nech vás ochraňuje, obraňuje, osvecuje spravodlivý muž svätý Jozef, neúnavný robotník a jemný strážca jemu zverených osôb, ktorého v nastávajúcom roku budeme osobitne uctievať. Nech Panna Mária tak, ako je matkou cirkvi, stane sa aj matkou každej domácej cirkvi. Nech zmierni trápenia a zotrie slzy všetkým, čo trpia pre ťažkosti vo svojej rodine. Nech je Kristus Pán, kráľ našej rodiny, prítomný tak, ako v Káne, vo všetkých kresťanských domoch a nech tam rozdáva svetlo, radosť, vyrovnanosť a silu. A teda, ak chceme aj naďalej prejavovať vianočnú radosť všetkým, zvlášť našim blízkym, tieto dve slova, dar a rodina, nás môžu motivovať takto. Ku darovaným dárčekom, pripadným, opravdivou, sebadajúcu lásku, ako ste to mnohí urobili v spojení s finančnou zbierkou na spisku katolickú charitu, za čo vám z úprimného srdca ďakujem, a stávajme sa hodnotným živým darom pre rodinu či duchovné spoločenstvo, v ktorom žijeme. Takto rozhodníme radosť nielen cez Vianoce, veď tomuto nás učí Ježiš. Ako mňa miluje Otec, tak ja milujem vás. Ostaňte v mojej láske. Toto som vám povedal, aby vo vás bola moja radosť a aby vaša radosť bola úplná. Monsignor Janko Bož, diecezný administrátor spiskej diecezy. A sestry, keď ste prijali sviatosť manželstva, Pán Ježiš vás posvetil za kresťanských manželov. Pri prijatí tejto sviatosti ste slúbili, že budete žiť v úprimnej láske a vo vzájomnej úcte cez celý život a že ste ochotní s láskou prijať deti ako dar Boží a vychovávať ich podľa Kristova evanjelia a podľa zákonov jeho cirkvi. Dnes na sviatok svätej rodiny, keď nám cirkev vyzdvihuje svätú rodinu ako žiarivý vzor, zhromaždili ste sa pred oltárom v dome Božej rodiny, aby ste prijali osobitné požehnanie pre svoje manželský a rodinný život. Aby ste na porodovanie svätého Jozefa a Panny Márie zvelatovali svoju lásku.
žili ako domáca cirkev Božej milosti a boli pravými svedkami viery Ježiša Krista pre svoje deti. Modlíme sa, nebeský Oče, Ty si z lásky stvoril človeka a na cestu lásky ho neprestane voláš, aby si mu dal podiel na svojej večnej láske. Ty si sviatostným zväzkom spojil týchto manželov, aby verne zobrazovali Tvoju lásku a mali účasť na Tvojom stvoriteľskom diele. Daruj im radosť a svoje požehnanie. O to ťa prosíme skrze Krista, nášho Pána. Teraz si pohľadte svoje manželský súhlas, aj keď mali by ste to mať aj hore. Ale najprv vám poviem tú časť a vy to po mne zopakujete, môžete sa chytiť za ruky. A po tejto obnove manželských sľubov potom ešte bude taká modlitba požehnania. A po modlitbe požehnania začneme mať význanie viery a počas toho by som vás požehnal relikviou Jána Pavla II. Takže opakujte za mnou. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista. Obnovujeme svoj manželský súhlas. Obnovujeme svoj manželský súhlas. A prosíme Pána. A prosíme Pána. Aby sme žili v Jeho milosti a láske. Aby sme žili v Jeho milosti a láske. Tak nám Pán Boh pomáha. Veľmíme ťa, Bože Oče, že Tvoj syn žil v ľudskej rodine a mal účasť na jej starostiach a radostiach. Veľmíme ťa, Bože. Veľmíme ťa, Bože Ježišu Kriste, že si povýšil manželstvo na sviatostný zväzok. Veľmíme ťa, Bože. Veľmíme ťa, Bože Duch Svätý, že prebývaš v čistých srdciach ako vo svojom chráme a naplňaš nás svojou láskou. Veľmíme ťa, Bože. Bože, nebeský Oče, zachovaj a ochraň týchto manželov a ich rodiny vo svojej milosti, urob ich pokojnými a šťastnými. Daj, aby je v ťažkostiach a bolestiach stáli jeden pri druhom a navzájom si slúžili. Ako Tvoj syn slúžil nám, udelím aj ich deťom svoje požehnanie, aby stále žili v Tvojej láske a raz sa všetci stretli v Tvojom nebeskom domove, skrze Krista nášho Pána. Verím v Boha, thank you.
jedna rodina spojená tou istou vierou Otca, ktorému predkladáme svoje modlitby a dúfame, že myslíš, s dôverou sa modlíme. Thank you.
sa, bratia a sestri, aby sa boli vaša obeta zahľadila Bohu od svojho obeta. Nech Pán príde obetu svoju na chválu a slavu svojho mena na úžitu nám i celej svetej cirkvi. Bože, Otče náš, prinášame Ti smiernu obetu a dokonce ťa prosíme, aby si nám otovaný Pani Mária svätého Jozefa upevňoval naše rodiny v Tvojej milosti a v Tvojom pokoji. Skrze Krista nášho Pána. Večer pred svojim pomučením vzal chlieb do svojich svätých a ctihol vidru. Pozdvihol oči k tebe, Bohu svojmu všemohúcemu Otcovi. Vzal ti vďaky jednom rodečil, vládol chlieb a
dám vám svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal do svojich svätých a zdiel víru tento preslávny kalich. Znova ti vzdával vďaka do prorečiu a dal ho svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a píte z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vlieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Vyznajme tajomstvo viery. Prosíme ťa, Oče, daj im a všetkým chlistu odpočívajúcim prebývajú vlastný vlád svetlá a pokoja. Aj nás, svojich riešných služobníkov, ktorí dúfame v Tvojej prevedené milosrdenstvo, priveď si to spoločenstvo a svojich svetlých apoštolov a učeníkov, Jána, Štefana, Mateja, Barnabáša a všetkých Tvojich svetlých. Prosíme ťa, príjmi nás, svojich spoločenstva, nie pre naše zásluhy, ale pre Tvoje veľké zľutovanie, skrze nášho Pána Ježiša Krista, skrze Neho, Ty Bože, všetky tieto dary stále tvoríš, posvedzuješ, oživuješ, požehnávaš a nám dávaš. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi, máš Ty Bože, Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým, všetku úctu a slávu, po všetky veky veľa. Thank you.
Tebe, Oče, Ty nás posilňuješ pri sviatostnom stole. Pomáhaj nám vytrvalo nasledovať príklad Svätej rodiny, aby sme po utrpeniach tohto života dosiahli večnú blaženosť v jej spoločenstve skrze Krista nášho Pána. Sviatok Svätej rodiny Ježiša Márie Jozefa, pondelok, zajtra Sviatok Svätých neviniatok učeníkov. V piatok je Panny Márie Bohorodičky slávnosti nový rok a v sobotu je Sv. Pascha Veľkého a Gregora Nazianského, biskupov a učiteľov cirkvi. Sv. Omše pondelok naše stredu ráno o 7. večer o 18. Vo štvrtok je Sv. Omše ráno o 7. a večer o 17. či na Silvestre je hodinu večer skôr. Na nový rok sú svätá omša tak ako dnes, tak ako v nedeľu 7.30, 9.00, 10.30, 18.00. V sobotu ráno 7.00, večer 18.00 a v nedeľu tiež 7.30, 9.00, 10.30 a 18.00. Dnes bude o 17.00 aj adorácia v hodine svätá omša. Ďakujem nám pomožnosť na konci roka bude na záver večernej svätej omše, ktorá je o 17.00. 15 minút pred polnocou bude v kostole po svete podskalka vyložená sviatosť oltárna a o polnoci bude požehnanie. V piatok ku chorým na kúkle sviatok v tomto deň nepôjdeme. V sobotu o 7.00 ráno bude fatimská pobožnosť a hneď po nej bude svätá omša. Budúci nedeľu je prvonedeľná pobožnosť o 14.30 v oboch kostoloch. Vyzývame veriacich, aby na svätej omši dodržiavali hygienické opatrenia, každá druhá lavica v kostole nech zostane prázdna a medzi sediacimi nech je vždy jedno miesto voľné. Na predaji je farebná publikácia s titulom Čarovné sakrálne pamiatky Slovenska, cena jednej publikácie 15 eur. V knihe sú fotografie a informácie o našej farnosti. Publikácia je k dispozícii v sakristii. Aktuálne informácie o programe bohoslúžie budú uverejňované na facebookovej a webovej stránke farnosti, ak by sa teda niečo zmenilo. Po uznání venuje na kostol 100 eur, 50 eur, 50 eur a 50 eur. Všetko bolo uznáme. Všetkým radcom vyslovujeme úprimný pánu zaplatiť. Teraz ešte bude krátka adorácia a po nej bude ešte raz požehnanie z relikvie a potom to vyhodí. Ktorí z nás podľujú zrných ľudí.
zrady synov, zrady dcery. Pane, ďakujeme ti tiež za sviatosť manželstva, že si vôbec ustanovil túto sviatosť. Pane, možno dnešný svet si nevedomí, aký zmysel má sviatosť manželstva. Nie to iba papier, nie to iba úrad. Nie to iba o tej slávnosti, ktorú tu v kostole musí absolvovať. Ale je to o tvojom požehnaní. Je to o tvojej milosti, je to o tvojom sprevádzaní. Keď si bol v Káne a tvoja mama si všimla, že nemajú vína, veľmi rýchlo si vedel, čo urobiť. A takisto je v manželstvách, keď nemajú vína lásky, vína porozumenie, vína dôvery. Tak ty vieš, čo máš urobiť. Ale potrebujeme k tebe prísť. Potrebujeme ti dovoliť tak, ako tento starejší dovolil, aby nám zobrazil všetko to, čo si povedal. Potrebujeme aj my v živote dovoliť tebe hovoriť do nás, do našich vzťahov. Pane, vytváraj vždy dobré manželstvá. Prosíme ťa, Pane, za každé manželstvo našej farnosti, aj tých, čo sú tu v kostole, možno aj tých, ktorí sa nejako inak s nami modlia, s nami sú inak spojení. Chceme myslieť naozaj na každé jedno manželstvo našej farnosti. Aby si sa každé jedného manželstva dotýkal. Aby si každé manželstvo naplnil tým novým vínom, aby sa stali tým novým mechom. Zasvetujeme ti každé jedno manželstvo. Aj to, ktoré možno prežíva nejaké trápenia, ale to, ktoré je dnes šťastné. Pane, každé jedného manželstva sa ujmi. Prosím ťa o to, napojím na veľkého rodovníka, rodín, svätého Jána Pavla II. Prosím ťa, Pane, o tvoje požehnanie.